Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu si vysvetlíme, čo je to nejaký výraz s premennou. Toto učivo nadväzuje poučivé, ktoré je zamerané na číselné výrazy, ktoré vysvetľujem v tomto výučbovom videu, ktoré som ti dal hore do karty. Ďalšie odkazy, ktoré sú zamerané na prácu, či už s číselnými výrazmi, prípadne s nejakým prepisom textu do jazyka matematiky, môžete nájsť aj dole v popise tohto výučbového videa. V tomto videu si práve vysvetlíme, čo je to nejaký výraz s premennou. Čím sa možno ten výraz s premennou líši od nejakého číselného výrazu. Na týchto dvoch príkladoch si vyriešime, no to uvidíme potom. Čo to vlastne ten výraz s premennou je? Inak povedané, ten výraz s premennou sa nazýva aj, že to je tzv. Algebrický, prípadne v nejakej staršej literatúre nazývané, že to je tzv. Algebraický výraz. To znamená, že to je zase nejaký zápis, áno, ktorý obsahuje nejaké čísla, prípadne inak nazývané aj koeficienty. A čo je najdôležitejšie, áno, čísla, koeficienty, toto C-čko sa mi tu teda trošku nepodarilo, hej, čiže čísla, koeficienty, a to dôležité tak je práve, že obsahuje aj premenné, áno, inak povedané, premenná je písmeno, áno, čiže nejaký zápis, ktorý obsahuje čísla, alebo teda koeficienty, premenné, alebo teda písmena, a samozrejme znamienka počtových operácií, ako je plus, mínus, krát, respektíve deleno. Keby som si tu nejaký taký výraz s premennou vymyslel, tak by to mohlo vyzerať zhruba takto, 4a plus 5bc a plus 2d napríklad, hej? Toto, čo tu vidíte, tak je samozrejme výraz s premennou. Čo v tom výraze s premennou vidím? Vidím tam nejaké čísla, vidím tam nejaké premenné a vidím tam nejaké znamienka počtových operácií. Hej? Mohol by som si tu dať mínus napríklad, aby som tam nemal všade iba pluska. Hej? Takže toto, čo tu vidím, tak je nejaký výraz s premennou. A stále platia tie pravidlá, že jednotlivé členy tých či už číselných výrazov, prípadne výrazov s premennou, sú oddelené len znamienkom plus, respektíve mínus. Inak povedané, toto, čo tu vidím, tak je zase nejaký taký trojčlen. Toto 4a je prvý člen, 5bc je druhý člen a 2d je tretí člen. Áno, čiže 4a, 5bc a 2d sú jednotlivé členy toho výrazu. Teraz sa poďme pozrieť na tie čísla, a teda koeficienty. Číslo logicky, v tomto prípade je to 4, v tomto prípade je to 5, v tomto prípade by to bola táto dvojka, hej. Premenné v našom prípade v tomto Ačko, tu BC, tu Dčko. Znamienka počtových operácií, tu mám ako keby 4 krát, tu mám 5 krát a tu mám 2 krát, hej, D. Čiže mám tam násobenie, mám tam sčitovanie, mám tam odčitovanie, nevyskytuje sa mi tam iba delenie, hej. Všimli ste si, že ja som sem teraz dodatočne ako keby to znamienko krát dopísal, áno, pretože tento zápis 4xA, ktorý nám mimochodom pripomína nejaký vzorček, že konkrétne pre obvod štvorca, my už v rámci výrazu môžeme zapísať, že existuje taká akože dohoda, že to môžem zapísať bez toho znamienka krát a konkrétne iba takto. Áno, 4a. Pod tým si predstavím, že to je ako keby 4xA. Toto druhé, čo som tu mal, by som zase mohol zapísať komplikovanejšie takto. 5xA, 5xB, krát C. Ale zjednodušene podľa tej dohody to krát tam písať nemusím a môžem to zapísať iba takto. Hej, 5bc. Vidíte, že to je jednoduchšie, než tu stále ako keby to oddelovať tým znamienkom krát a tak ďalej. Takže pokiaľ sa mi tam vyskytuje násobenie, tak ja som schopný to len takýmto krásne, veľmi jednoduchým spôsobom zapísať v tomto prípade tiež. Áno, čiže algebrický výraz, algebraický výraz alebo výraz s premennou je nejaký zápis, ktorý obsahuje čísla alebo koeficienty, premenné, čiže písmena a znamienka počtových operácií. Tie jednotlivé členy výrazu sú stále oddelené znamienkami plus, respektíve mínus, a po tejto dohode, ktorú sme si napísali, že ten výraz ako keby 4xA môžem zapísať bez toho znamienka krát takýmto jednoduchým spôsobom. Áno? Čo je ešte dôležité práve pri práci s tými výrazmi, ktoré obsahujú už tú premennú, tak je mať na pamäti to, že zápis, ja to dám sem do takéhoto ako keby obdĺžnička, tento a krát 4 a 4 krát a, alebo inak povedané 4a, je stále to isté. Áno, ale v rámci zase matematiky platí ďalšia taká dohoda, že keď sa nad tým zamyslíš, tak by si mal postupovať stále podľa abecedy. Hej? Čiže podľa abecedy, čo tým myslím? Č a P. Čiže číslo,
premenná. Áno? Čiže tento zápis A krát 4 je síce ako keby nejaký taký výraz tiež, ale ja by som ten výraz mal korektne zapísať takto, ako 4A, áno? Prípadne teda toto 4 krát A, pretože mám na pamäti, že idem podľa abecedy v tom výraze a najskôr napíšem Č ako číslo, potom P ako premennú, prípadne K ako teda koeficient, a potom P ako tú premennú, hej? Pretože tento výraz si tiež všimnite, že ja tu mám najskôr číslo, potom premenná. Číslo, premenné, číslo, premenná, hej? Nemám to napísané tak, že D2 a tak ďalej, hej? Však to nie je nejaké označenie diaľnice, hej? D2, D1, D150, 10, neviem čo všetko, hej? Takže preto, najskôr číslo, potom premenná. Takže to bola stručná teória v rámci výrazov z premennej. Pozrieme sa na tieto dve úlohy, čo tu máme. V tejto úlohe číslo 1, ja tu mám nejaké 4 výrazy a mojou úlohou je zakrúžkovať to písmeno A, B, C alebo D, kde mám ako keby výraz s premennou. Áno? Jednoduché, nič zložité, pozriem sa na to, vidím a pozerám sa teda, že či v Ačku mám nejakú premennú, vidím tam x, čiže to krúžkujem, je to nejaký výraz s premennou. V Bčku vidím tu len nejaký číselný výraz, vidím tam nejaký dvojčlen, premennú tam nikde nevidím, takže nekrúžkujem. V Cčku vidím, že mám x deleno 3, alebo inak povedané x tretín, je tam premenná, takže krúžkujem. A v poslednom mám 4 sedminy mínus 25 stotín krát A, čiže zase tam vidím tú premennú, čiže je to nejaký výraz s premennou. Áno? Toto dvojčlen, toto je takisto dvojčlen, toto je takisto dvojčlen a dokonca aj toto je dvojčlen. Áno? V úlohe číslo 2 mám zase trošku iný príklad a konkrétne nás zaujímajú len tie koeficienty, ktoré by sme chceli krúžkovať pri jednotlivých premenných. Áno? Podotýkam, koeficienty pri premenných. To znamená, koeficient je číslo a krúžkujem ho len pri tej premennej. Čiže tu mám 7x, z toho ten koeficient jasné, že je sedmička. Tu mám 4y, jasné, že ten koeficient by bolo v tomto prípade číslo 4. V Bčku, tu mám 5, ale ja tam predsa nemám pri tom žiadnu premennú, čiže tu nemám čo krúžkovať. A tu mám Ačko. Nenechaj sa tu prosím nachytať, pretože keď máš toto A, tak ty si tu kľudne môžeš ako keby predstaviť, že to je 1 krát A, hej, ale nepíše sa to tam, to je takisto, neviem, či som to spomínal v nejakom videu, ale asi nie, že keď napíšem toto 1A, tak ja to môžem zapísať iba takto, formou napríklad iba toho Ačka alebo iba tej premennej, hej. Takže tu by som si, keď chcem zakrúžkovať ten koeficient, tak ja si tam tú jednotku musím dopísať, aby som ju zvládol zakrúžkovať. Pozrieme sa na Cčko. Tu vidím, že mám 6 krát C, čiže koeficient, alebo teda číslo pri premenej je 6. Pri tomto AB zase ten koeficient je iba táto 1 polovica. A v tomto Dčku tu máme 25 minus 7 krát 3, premenná sa mi tam nikde nevyskytuje, čiže nemám, čo by som tam krúžkoval. Hej? Výrazy s premennou sa v matematike využívajú veľmi často, či už pri teda úpravách algebrických výrazov, prípadne aj vo rôznych vzorčekoch, ktoré máte. Hej, či už je to vzorček na obvod štvorca, kde máme práve toto 4 krát A. Je to takisto nejaký výraz, dokonca zase aj výraz s premennou, kde namiesto tohoto Ačka si potom sme schopní dosadiť práve ten rozmer toho štvorca. Hej, keď si predstavíte obvod obdĺžnika, obsah obdĺžnika, O sa rovná 2 krát A plus B, respektíve S rovná sa A krát B. Tam takisto máme nejaké premenné, za ktoré keď dosadíme, tak nám z toho vyjde nejaký číselný údaj. Ja vám ďakujem za pozornosť a budem sa na vás zase tešiť v ďalších výučbových videách. Či už pri takýchto, kde budeme pracovať s výrazmi, prípadne výrazmi premennou, s číselnými výrazmi, prípadne z nejakých ďalších oblastí matematiky. Zatiaľ sa majte pekne, pokiaľ sa vám video páčilo, tak sa poteším lajku, vidíme sa v tých ďalších. Ahoj.